hasiči zaujali svojou prezentáciou. Eurovoľby potrebujú každý hlas. Sezóna motorkárov je otvorená. Zoznamovanie cez internet má svoje klady aj zápory. Pripomenuli sme si ukončenie druhej svetovej vojny. Badminton si získava športovcov i fanúšikov. Čas nám veľmi rýchlo plynie a to, čo v jeho prúde zachytíme našimi kamerami, prinášame na obrazovku televízie Liptov. Vítajte pri sledovaní ďalších májových liptovských novín. Svätý Florián je patrónom všetkých hasičov. Dobrovoľné zbory pripravili zaujímavý program, ktorý ste mohli vidieť aj vy na námestí Osloboditeľov. Hasiči územnej organizácie Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky z Liptovského Mikuláša pripravili pre deti z materských a základných škôl rôzne súťaže, ukážky činnosti a nechýbala ani prezentácia šakovakej techniky. Všetci zúčastnení sa mohli presvedčiť o tom, že činnosť dobrovoľných hasičov je veľmi potrebná a aj humánna. Sú to tí, ktorí dokážu aj na možno úkor vlastného zdravia a nasadenia životov pri rôznych živelných pohromách, pri povodniach, požiaroch samozrejme, zachraňovať zdravie, životy, ale aj majetok občanov. A myslím, že to je veľmi dôležitá vec. Ak sa teda niekto chce stať dobrovoľným hasičom, čo všetko musí spĺňať? V prvom rade každý, kto chce byť dobrovoľným hasičom, to musí cítiť, že to chce vôbec robiť. Lebo dobrovoľné hasičstvo je nie profesia, ale poslanie. To je v ľuďoch, ktorí cítia, že majú v sebe dar, že sú ochotní pomáhať iným aj napriek svojim osobným problémom. Členom dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky sa môže stať každý občan vo veku od 18 rokov. Združujeme aj hasičský dorast vo veku od 15 do 18 rokov, ale títo musia do našich radov vstúpiť až po podpísaní písomného súhlasu svojich zákonných zástupcov. Vyspovedali sme aj najmenších škôlkárikov s otázkou, či by chceli byť dobrovoľní hasiči. Áno, chcela by som byť dobrovoľnou hasičkou. Aby sme chodili na Veľké Tatry, aby sme hasili požiar. Chcela by som byť, ale preto, lebo mňa hrozne baví hasiť požiar. A keď som bol ešte malý, tak mne otec urobil, že napríklad, že niečo mi zapálilo a ja som to hasil vodou. Možno áno, možno nie, ale asi... Áno, lebo by som zachraňoval život. Na Liptove je aktuálne 50 hasičských dobrovoľných zborov, ktorých je evidovaných 1450 členov a záujem neklesá, naopak stúpa. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Voľby do Európskeho parlamentu sú známe svojou dlhodobo nízkou účasťou. Na začiatku bola účasť pomerne slušná, no časom sme zabudli, prečo je dôležité ísť voliť. Voľby do Európskeho parlamentu sa od roku 1979 konali pravidelne každých 5 rokov. Volebná účasť však stabilne klesala zo 62% v roku 1979 až na 43% v roku 2014. Čo sa týka Slovenska, účasť bola najnižšia, preto sa Európska komisia rozhodla šíriť osvetu o dôležitosti volieb. Zastúpenie Európskej komisie spolu s kanceláriou Európskeho parlamentu robí túto túr alebo roadshow po Slovensku predovšetkým preto, lebo pred 5 rokmi Slováci neprišli voliť. Prišlo len 13% ľudí, čo je najnižšia volebná účasť za celú históriu európskych volieb. A pritom Slováci preukazujú, že Európskej únii veria, že ju považujú za dobrú väčšinovo 70%. A nám sa zdá, že je dobré ten pozitívny vzťah prejaviť aj tým, že prídeme k voľbám. Takéto podujatie neobyšlo ani Liptovský Mikuláš. Zastúpenie Európskej komisie na Slovensku oslovilo aj mesto Liptovský Mikuláš ako jednu zo zastávok v rámci kampane a osvety európskej problematiky, respektíve európskych tém. A sme radi, že aj v našom meste môžeme prezentovať takúto osvetu, aby ľudia išli voliť a aby si volili aj svojich zástupcov v Európskom parlamente. V minulosti mali europoslanci skôr symbolické právomoci, no dnes to už neplatí.
platí. Europoslanci volia napríklad predsedu Európskej komisie a schvaľujú rozpočet Európskej únie. Každý hlas zaváži a môže rozhodnúť. Preto sme sa opýtali, či aj vy ten svoj využijete. Zúčastním sa, lebo som zapisovateľka vo volenej komisii, takže voľby beriem ako povinnosť a dobrú povinnosť, takže určite áno. Ja by som bol rád, keby tam boli ľudia, ktorí niečo v živote dokázali, za ktorých sa nemusíme v budúcnosti hanbiť. Tak ja si myslím, že je dôležité, že aby proste tam bola zastúpená aj Slovensko a taký rozumní ľudia, aby tam boli. Je to dôležité a samozrejme, že pôjdem. Zatiaľ som chodila na všetky voľby. Po budúcich eurovoľbách bude Slovensko v Európskom parlamente zastupovať 14 europoslancov. Tých si pôjdeme voliť v sobotu 25. mája. Nezabudnite, že europoslanci rozhodujú o príjmaní veľkého množstva európskej legislatívy a aj o príjmaní nových krajín do Európskej únie. Ak chcete zmenu, príďte voliť. Pre televíziu Liptov Zuzana Mikušová. Otvorenie motosezóny 2019 sprevádzalo chladnejšie počasie, ale ani to neodradilo motorkárov, ktorí vo veľkom počte prišli v prvú májovú sobotu do centra nášho mesta. Na zahájenie motosezóny 2019 prišlo tento rok menej motorkárov ako po iné roky. Príčinou bola aj zlá predpoveď počasia. Našťastie zaobišlo sa to bez dažďa, i keď vo niečo chladnejšom počasí. Na to, že aké bolo počasie hlásené vopred deň a ten deň a potom, takže na to zlé počasie, ja si myslím, že to bola aj tak dobrá účasť. Po príhovoroch hostí a prestrihnutí pásky sa tak motorkári vydali na spanilú jazdu Liptovom. Zvolili sme jednoduchú trasu okolo Liptovskej Mary ako vždycky. Urobili nám nový asfalt cez Svätý Kríž a tade, tak sme to šli tade po tom novom asfalte vyskúšať. A v starom kempe Liptovský Trnovec sme mali guláš, takže sme to urobili okolo Mary do Liptovského kempu. Členom motoklubu Liptov je už pár rokov aj primátor mesta Liptovský Mikuláš a samozrejme, že ani on nechýbal na otvorení novej sezóny. Mne sa vďaka motorke za tých pár rokov podarilo vidieť úžasne veľa úžasných miest na Slovensku, ktoré som ani netušil. Krásna je Muránska planina, krásne sú Pieniny, krásne Levoča, proste a tohto roku budem pokračovať, ale ešte nemám presný plán. Počas ju človek rozkázať nevie. A čo v prípade, že je škaredé, daždivé, veterné, sa dať na motorku alebo nie? Treba sa púšťať, ale opatrne. A už keď ste ďalej od domu, čo vám ešte ostáva? No iba vrátiť sa šťastlivo domov. Nám to nevadí. My ideme vždy, aj keď sneh padá. My sme z Oravy, z Tvrdošina a tam naučení sme na počasie také. Tak keď prší, tak máme kombinézy, kde nám okneme a ideme aj tak pomaly v kolóne, takže je to bezpečné. Pokiaľ prší, nie je to problém, lebo platí, že motorkár, pokiaľ je dobre oblečený, tak dážď, voda nie je problém, takisto ako chlad. No ale samozrejme vždy je na prvom mieste opatrnosť, bezpečnosť a treba naozaj dávať vždy veľký, veľký pozor. Motosezóna 2019 je úspešne zahájená. Všetkým motorkárom želáme veľa krásnych zážitkov a tiež kilometrov bez nehody. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Ste single a rozmýšľate nad tým zoznámiť sa prostredníctvom internetovej zoznamky? Čo všetko to prináša, sa dozviete v nasledujúcich minútach. Internetová zoznamka má svoje výhody. Je rýchla, jednoduchá, anonymná a môžeme si vyberať. Nie vždy to síce vyjde na prvý raz, no netreba sa vzdávať. Čoraz viac zaľúbených a šťastných párov, ktoré sa zoznámili vďaka internetu, dáva nádej na lásku všetkým osamelým ľuďom. Mám aj priateľky, ktoré si našli a sú teda doteraz akože spolu s tými partnermi, ale teraz už takéto veci si myslím, že už to asi nemá nejakú takú hodnotu. Vždy však platí, že ani na najlepšej zoznamke na svete nemáte istotu, že tam nájdete dobrého partnera. Sú to všetko falošní ľudia, ktorí sa hrajú na niečo, ktorí vôbec ani nie sú a skutočne sú úplne iná. Napíšete nejakú správu, áno, keď má ísť k niečomu dojsť, stretnutiu,
buď súvnú, alebo sa nalákajú. Overiť si, či je to pravá fotka, či je to skutočnosť, všetko, čo píšu, a neuveriť každej blbosti, čo tam kto napíše. Aby pre vás internetová zoznamka nebola len stratou času, potrebujete najskôr vedieť, ako na to. Ako sú na to Mikulášania? Vyskúšala som zoznamku na internete. Zoznamka, nie, tak to nie. Mne príde mi to, že by som mala za potrebu sa s niekým zoznamovať cez internet. Nepríde mi to správne. Online zoznamka zďaleka nie je len poslednou šancou pre nesmelých alebo útočiskom neverníkov. Online spôsob zoznamovania využívajú rôzne druhy ľudí. Môžeme tu stretnúť ľudí, ktorí sú tichí, utiahnutí, majú problém s komunikáciou. Sú to introverti, ktorým vyhovuje ten spôsob, že komunikujú z pohodlia domova, nemusia reagovať okamžite, môžu si odpoveď premyslieť. Na druhej strane tu máme ľudí, ktorí sú naopak veľmi komunikatívni, spoločenskí, ale sú tak pracovne vyťažení, že nemajú ten čas alebo priestor, aby si v realite našli partnera. Čiže títo ľudia chodia na tieto online zoznámky z dôvodu toho, že si chcú nájsť partnera. Samozrejme, môžeme tu ale stretnúť ľudí, ktorých cieľom je zábava, dobrodružstvo. Není ich cieľom nájsť si partnera. Dôležité je, aby ste neprezradili všetko, ostali sami sebou, boli opatrní a hlavne, aby ste išli do toho s otvoreným srdcom aj mysľou. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková. Slovensko si pripomína 8. mája Deň víťazstva nad fašizmom. Vzťahuje sa na výročie kapitulácie nacistického Nemecka, ktorá vstúpila do platnosti 8. mája 1945. Túto udalosť si pripomíname aj v Liptovskom Mikuláši. Zachcelo sa mi zrazu šepkať slova, moja rodná. Ej, zablúdili sme, zablúdili v krtisku bolesti a smútkov. Ďalekým mestám vyznávali lásku a bledým kráskam posielali verše. Mesto Liptovský Mikuláš už 74 rokov žije svojim relatívne pokojným, mierovým životom, aj keď treba povedať, že nie je bez konfliktov. Ale čo je podstatné, nerinčia zbrane a netečie krv. Dva dátumy. 1. september 1939 a 8. máj 1945. A medzi nimi obrovské ľudské utrpenie. 74 rokov uplynulo od momentu, kedy sa svet dozvedel, že fašistické Nemecko kapitulovalo. Svet sa stal slobodným a človek bez ohľadu na rasu či náboženstvo sa mohol opäť sloboka nadýchnuť a začať odznova. Nastal mier. Presnejšie povedané, nastala doba iného vývoja. Dovolte mi pripomenúť, že v rámci nášho okresu sú medzi nami 19 priami účastníci protifašistického odboja, ktorí nám priniesli slobodu z východu v rámci 1. Československého armádneho zboru, bojovali v povstaní v Slovenských horách, ale i vo francúzskom hnutí odporu. Patrí im za to naše veľké ďakujem. Thank you.
Páňom pod Tatrami, kde slovenský ľúbi kraj. Tam slovenská deva spieva, ozýva sa hučí haj. Život šťastný chcem tam prežiť, každý deň sa z neho tešiť. O, jak si krásna vás moja, ty slovenská občina. Aj mesto Liptovský Mikuláš bude mať svoju eurosuvenír bankovku. Tá vyjde v náklade 10 000 kusov a v predaji bude už od 2. júna 2019 v Mestskom informačnom centre. Na pripravovanej bankovke je zobrazený kostol svätého Mikuláša ako najstaršia stavebná pamiatka mesta. V záujme spresnenia a legalizácie vyhlasuje vodárenská spoločnosť generálny pardon. Ten umožňuje občanom, aby v lehote do 30. septembra 2019 zabezpečili zlegalizovanie vypúšťania odpadovej vody do verejnej kanalizácie v súlade so zákonom bez toho, aby voči ním boli uplatnené sankcie vyplývajúce zo zákona. Generálny pardon je možné využiť tak, že občania, ktorí konajú v rozpore so zákonom, doručia poštou, mailom alebo osobne na adresu vodárenskej spoločnosti vyplnenú prihlášku na odvádzanie a čistenie odpadovej vody. Badminton patrí medzi najstaršie športy na svete. Prvé doložené záznamy o ňom pochádzajú zo 7. storočia z Číny. Tento šport je veľmi populárny aj v súčasnosti. Svedčí o tom aj záujem detí, ktoré sú v badmintonovom krúžku, ktorý funguje pri centre voľného času v Liptovskom Mikuláši. No momentálne v tomto krúžku máme 18 detí vo veku od 9 až 15 rokov. Celkom taká zaujímavá skupina sa nám vytvorila, ale je to aj dobré, lebo deti sa učia, ako vychádzať medzi sebou, okrem tej športovej napravlenosti. Badminton patrí k najrýchlejším športom na svete, veď smečovaný košík v zápasoch bežne presahuje 350 km rýchlosť. No a tento šport preferuje dynamiku, rýchlu reakciu a tiež taktické myslenie. Keď som si hľadal nejaký šport, ktorý by ma zaujímal, tak najviac ma zaujal badminton a mňa to aj tak napomňa. Mňa to baví a tento rok len som začala chodiť, ale už som ho hrávala na chatách a tak. Chodil som najprv na futbal a potom na hokej, ale chcel som skúsiť aj badminton. Badminton nie je ani finančne náročný oproti iným športom. A možno, že sme vás teraz aj inšpirovali a navnadili. Tak čo, nevyskúšate to aj vy? Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Úspešní manželia Boris a Mariana Palovičovci nezaháľajú a reprezentujú naše mesto v kulturistike a v body fitnesse. Zúčastnili sa 2. ročníka Santochovho pohára v Grécku, kde sa im podarilo získať kompletnú zbierku medailí. Ich cesta pokračovala do exotického Peru. Mne sa podarilo získať 4 zlaté medaile vo všetkých kategóriách, ktorých som sa zúčastnil. Postúpil som dvakrát do superfinále, kde sa mi podarilo takisto vyhrať. Bola tam pomerne vysoká konkurencia, mal som tam superov z Ekvádoru, z Guatemaly, aj niekoľko domácich pretekárov, prišli aj nejakí pretekári z USA, takže konkurencia bola vysoká a to, že sa mi podarilo zvíťaziť vo všetkých kategóriách a nakoniec som vyhral aj 2 absolútky a získal som 2 profikarty, bol obrovský úspech, nakoľko sa to teraz ešte žiadnemu pretekárovi na svete nepodarilo na jedných pretekoch získať 2 profikarty. V uplynulých dňoch na súťaži v Brazílii získal Boris 3 zlaté medaile, ďalej titul 2-krát absolútny víťaz a získal aj 2 profikarty. Mariana si z Brazílie odniesla strieborný a bronzový kov. Kalendár je naplnený súťažami. Hneď ďalší týždeň, ďalší víkend súťaž v Bukurešti, v Rumunsku. To je Tiger Classic.
No a hneď na toho týždeň je v Budapešti, tam je Diamond Cup. Boris a Mariana na súťažiach robia dobré meno mestu Liptovský Mikuláš. Maj, maj, maj zelený, nech si láskou naplnený. Maj je časom lásky, no to už dávno vieme. My v ňom nezabúdame ani na dôležité udalosti a informácie. TV Liptov je o vás, s vami, pre vás. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás aj na budúce.